Takže vítám vás u dalšího videa, já jsem Ramík a dneska jsem tu s Fifem. Ahoj. A půjdeme si zahrát Shakea. Jo. Takže jsme na S29CZ, myslím, že je ty tu. Si tu. Ještě nejsou, ale jdu tam. Ok, tak pojď. Tak začneme teda na S29. Hej, já tam zkusím zasekať dneska pár podzemí aj bez toho, že natáčam, takže asi prvé podzemka, čo som si doprial, že nenatáčam, takže konečne. Jo. Na kolka tam si? Už si na Pánovi temno, či toho už máš dávno dole? No na tom tecu. A možná ho dám teď. No hej, to by si už mohol ako... No staty na to máš celkom. Se podívám. Ja som ho dal 53, či jak myslím, že. Jo. Hej, ja som ho dal dosť neskoro. 16. Tej týpek 35 má 16. Tento má 36, 18. Tento má už 19, Olaf. A ten má staty jako já, takže to dám. To musím dneska dát tady aspoň jedno pozemko. To dáš? Jo. Ja ti verím. Fú. Chod na to, dávaj. Jo. To. Ja teraz som na chrastivej kobre, to je ako pekne uberám. Dal jsem to na druhý pokus. Nice. Čo ti z neho padlo? Či čo si dal? Sombrero. Aha. Takže nice. To ako si dal Pána temnot? No. Ale jasné. Ty si laker. Uvidíš video. Já to tady mám dobře rozjeté tady na této postavě. Ty vole, aha. Zlý bandita, som level 56 na 64, on ma ešte dá. Nie, nedá. Ale jo. Druhé podzemko dal, on hruzná tam dole. Ale hovno. Jo. Mne sa tak nikdy nedarí. Ja už... kritik som dal. No poď ešte. Poď. Koho teď dáváš? Čo? Jo, vyhral som, dal som po zemi. Nice. Jinak toto je teda Fifová postava. Je v Jo. cechu. Sexy postava moja. Jo. Ja ešte tam Grifa musím hodiť, proste. Mne sa na Tigrovi nechce vôbec. Nuda. Jo. Fú, ja tu mám odstrašujúci démon 66. Ty teraz na koho ideš? Uvidím. A ja ho ešte dám, ja ho dám. Ja som ho dala epic! Nice. Ty vole. Ale mi na nič, lebo... Pozri sa na moju postavu a tú masku, čo mám, tie okuliárky, či čo to je. Další surový lupič dal. A teď se podívám na tvoju postavu. Anomizátor čiak a toto, čo mi padlo teraz, je bez krúžku. Takže nič. Ale tak cením, že ten epic padol, no. Jo. Takže počkej, už mám 3 podzemka down, zkusím dalšího. Stivýho holomka. Tyjo, ten už je náročný. Idem na Ten stíno. nepadne, ten už zkoušet nebudu, zkusím tohle. Koľkože tam máš hub? Ještě 10. Aha, ne. To máš skúšať koľko chceš, takže to máš úplne do pohody. Jo. Ja teraz stínokodila a... No, keby mi nedá kritik, no. Nevadí. No už mi tady nic nepadne, bohužel, ale nebojte se, mám tady ještě další lahůdky. Ja ešte idem teraz vyklikať si tuhu, pretože mám ešte bar presypacích hodín. Ešte, že som taký laker. Dneska ráno inéž padli 3 tie presypacie hodiny. Včera v chode. Za 6 predmetov. Jo, to je super. Hej, ale oni padajú, keď ako pretočíš hubu. Pomaly skoro každú mne. Ale ja moc teda hubičky netočím. Bo tak si nehávám pre fanúšikov do videí, že na podzemka, ale ako inak nie. Já jsem právě včera utratil na jednom účtě strašně hodně hub, protože jsem chtěl elíky. Jsem totiž čekal, že budem natáčet včera, tak jsem si rychle připal elíky. Tak nestalo se. A tento padne, jsem na S15. Skoro. Jo, padl, nice. Fú, i nespomeň to, čo chceme v livestreame, teda tú novú sériu, dokiaľ by išiel nový server. Že by sme to začali nejako. On prej nebude.
Ale V15 myslím, no to bude trošku ešte dlhá doba. To jo, to jo. A tak tam by sme možno začali, ale tak to je ešte ďaleko. Jo. Fú, vylepšuješ si aj pevnosť? Alebo nie? Tak trošku. Ja ako mám pevnosť na S29, to vyzerá tak, že tam mám v pevnosti pevnosť úroveň 9, potom dielnická ubíkace, či ako sa to volá, to mám na úrovni 9. A kameňolom a to na drevo proste, to mám tiež na devinách a dul nad drahokami to si nechám na jednotke. A proste to sa strašne krátko ťaží a pomerne dobre drahokami z toho padajú. Väčšinou tak, ja neviem, teraz mi padol najnovší 71, takže to je celkom v pohode. Jo. Len musíme tu seniority rozvýšovať furt. Ešte také trochu. Takže To môžem... lidi, kdo je na S29 z vás hraje, tak můžete k nám do cechu, rozhodně. Jo, mě padne dneska 40, takže nice. Haha, 39 asi. Ale máš dobrý klobúčik, klobrc. No, však ten mi Ti hneď, no hej, spal na temno. Jo. Máš ešte koľko postav, veľa? Jo, ještě hodně. Tak jdeme teda tady na S8. Hráš aj na S8, to neviem. No, Máš dosť postav potom. mám. Ako ja. Ale čo ako mám popisku teda každej postavy, že tam mám len, že nájdete ma na S1 SK, na S29, V12 to mám na S3 ako popis, takže vlastne hrám na 4 účtoch. Ale na tej V12 to je také hraní, no. No, trochu také slabé. Jo. Fú, ja idem ešte tuto na Filipe 1 na 5, to mám na S20, jo, S3 SK. Tak dám si tady okřídleňák, tady na S15, teda na 8. Aj. Takže to tady možná popadá trošku. Nasadzuješ kaliber. Aha. Ty vole, ja tu ako úplne na S3 SK, ja tu mám strašne vysoké už levely. No najmenšiu mám túto chobotnicu, 102. A tá by aj mohla padnúť ako... On mi nechce padnout normálně, to je hrůza. Rip. To je špatný. Musí proste ešte kritík, ona aj padne. Yes, je down! A epic! Ty. A zas helma a s kružkom, ale našťastie, takže to je taká trochu nevýhoda. Nevadí, dobre. To nice. Fuj. To tu docela padá, ale tady ta S8 mě zklamala, dal jsem si tu okřídleňák, nic mi nespadlo. Nevadí. Do týždňa určite dačo ešte natočíme, alebo natočíš, to je jedno. Takže to máš tak v pohode. Ale ja tu mám úplne, že Filip 1 na 5 na S3. Mám tu level 73 a staty mám, že 2660 inteligencia a 1559 HPčka. To je dobrý, ne? Hej, dosť dobré. To robia tie drahokami inak. Jo, Takže ty drahokamy jsou super. Mne tam padajú 170 drahokami a tak. Jo. Ale ešte mi nikdy v živote nepadol ten čierny drahokam. Ten už mám. Teraz som vylepšoval sieň rytírov, ale o 5 úrovní na tej S3. Tam máme 408 rytírov a tuto na S29 máme koľko? K čemu jsou ti rytíři vlastně? Myslím, že ti vylepšujú drahokami, alebo takže môžu ti padnúť. Lepšie drahokami, myslím, že aj čierny od nejakých počtu rytírov, alebo ako to je, neviem fakt. Jo. Ty vončo, ja som teraz na S1 SK a tam nemáme liky. No jeden, či dva. Yes, padl. Obluda. Počkaj, to si na S8, aký tam máš level? Či ide si na... Já mám na S8 4 účty. Aha, a jaký teraz za akým levelom si to? 65. No, tak to máš v pohode. A Epic padol, či nie? Ne. Pirát Pepa Slavík by mohl taky padnout. Máš tam pirata. A ja to mám na S1. A kolik si? Čo? Kolik si level? 56. Jo. Já jsem No. 65, takže mi by měl padnout. Hej, mal by. Teda dokiaľ máš drahokami, tak určite ti padne. Ja som pretešiel teraz 2 hubičky a mne nepadlo žiaden nelik.
Aspoň, že šťastie trošku akože vylepším. Yes, spadl! A Lakier. kniha na 3 staty. No tak to máš okej. Aj s kružkom. Jo, jo. Tak to je perfektný epic. No to jo. Uff. Tak dneska to zaspadá, jak jsem čekal. Mne mimo videa epiky padajú jedna radosť, ale vo videu asi nepadne nikdy. A teď normálně jsem šel do doktora Abubu, nebo jak se to čte, a padly mi ještě 3 houby. Takže lak. Jaj, ty si šťastkar. Že? Hej, ale tak ako aj mne nájsť 29 je, som povedal len tak zo srandy, že keby mi tak padla kosa, vieš, som bol na Jo, to by bosovi. padla, že? Nad kosa, ty kokos to. Jsem Bolo viděl. brutálne. A fakt kdo je lakem? To je zazumenie. Jaj, aha, tu som ešte jen točil. 7 mincí šťastie. Čo im padne? Drevo. To mi už aj na niečo je strašne. Mám ho 63 000. No, 62 999. To je k ničemu. Však hej, že to sa rýchlo ťaží. Keby padnú také kamene, tak to sa nenahnevam, no. Tie sa trochu už ťažšie. Ale tak to je v pohode. Fúha. Čo tu ešte máme? Si idem trošku arenke zautočiť, lebo som dosť klesol na S29. Tam by som mal ísť, ja neviem, asi na voľakého 500 zautočiť. No to je za 72, takže to už bude trošku prúser. Takže teď jsem tady na S8 na 246. Takže jakože už větší level trošku. Hardcore. Půjdu tady na ty věže zase. Já si Tam totiž, máš aký level? teď jsem tady na 60. věži. Nějaká, co to je, nevím. Čo tam je? Nějaká princezna. Aha. Teba si mak, nie? Doufám, že jo. Magovia to je najľahšie podzemie, čo môže byť. Jo jo. A mag proti magovi. To je istá výhra, easy win. Proste ja som teraz, čo hrávam na Lukačovi, že mám len jeho lukostrelca. Tak na tom, keď jem, ja neviem, s Varom to úplne easy padajú podzemka. Proste s Lukačom asi najlepšie. To aj proti Kuzelníkovi je dobrý lukostrelec, keď aj kritik, proste všetko. No, je to popelka, je to síla nějaká. Takže hodně hardcore. Takže musí ten... Tyjo, 300 HPček jí zbylo. Teď padne, teď padne. Nice, padla. Padl epic. Čo padlo? Pre koho? Pro mě. A. Ten dren, počkaj, to si vo veži? Jo jo. Ten sa ani hodí do vecka už nedá, že jo? To už sa nedá. Nedá no. Fú. Krásný prsten mi padl, takže nice. Teď to tu. Šťastie. Koľko už točíme? 13 minut. No, tak to je v pohode. Jo jo, jede to rychle. Ešte nejaké postavy. Tam stihneš. Máš ešte nejaké? Ne, toto už je poslední. Aha, okej. Já jsem tady toho tolik protočil, ty ani nevíš. Počkej, až uvidíš video, kolik jsem tady toho dal. To je brutálne. Uha, ešte prvého pozriem. Itachi, samozrejme. Ten je všade. Já jsem s tím na S15 v cechu. Ide z 300 touhy? Ne, Nie? nice. Padl mi další prsten, úplně stejný. Hajjaj. No a zrovna štěká pes, slyšíš to? Jo. Jak to koukám, že na tej S29 je immortalize, či jak? Ti jsou na tom Aká hodně lat- dobře, že?
Čo? Že jsou na tom hodně dobře. Zase tak tam už je, ja neviem, viacej tých dospelých a vieš, oni už zarábajú tak, že si môžu tie hubičky dovoliť, no. No. Asi každému rodičia nedajú, že na tu máš 100 euro, kúp si hubičky. Jaj. Ale tak zase to je zbytočné, si myslím, že dávať, ja neviem, jak niekto dáva aj 1000 eur do hubičiek. Jo, to jo. Mně Keď to tak- líto. Stačí, ja neviem, keď si dobijem za 100 euro, čo som si ešte nikdy nedobil. Ale keby sa tak stane, tak si určite kúpim Grifa na dosť dlho. A ostatné hubičky si nechám ako na touhu a tak. Ale určite by som, ja neviem, netryhardil to volať, je zbrojerný ešte aj cez klasický týždeň, že není event. A úplne nič by mi nepopadlo, takže to by bolo trochu zbytočné. Je, spadla další věž. Aj. Koľko tam máš ešte hubičiek? Ještě dvě. A potom už koniec. No jo. Tato by ještě mohla padnout nějaká peřin baba. Bežím baba, fúha. Kúzelník to je? Alebo nie? Je to Ja za síla. Ja sa v tej veži moc teda nevidím. Ja som vo veži bol na jednej postavi, pretože ja som sa fečko hral asi len na S1, takže som tam vrazil aj pár ako do hub. Ale tak aj na S29 určite niečo dám, tak ale ja neviem no. To by to chcelo tak ja neviem Griffina dosť a 300 touhy. Fúha. No tak to je v pohode, no tak 1,29 Camilio, čo máme, 86. A ty nám ukradli toho Nightkillera, že? No tomu myslím, že učorili postavu. No, Hej, já jsem si s tím psal, on říkal, že mu ukradli postavu. tak nájde sa takých pár retardovaných. Za to oni nemôžu. Víš co? No. Padl mi Triskáč Panty Rider 365. Taký lak. Ty kokos. Koľko ti ostalo na pečiek? Strašně málo. Aha, dobre. A Hej, poď na S29 potom a ešte sa pozri na toho Nightkillera, ty kokos. 107 level už je. jo. Ale tak ako ja si myslím, že to ukradol, neviem, proste. To sa asi nerobí no. Tak a on do toho dal, ja neviem, tiež tak nejako si kúpal koľko 500 hub, takže to je tiež dosť na to, že nemá 18, nezarába. Takže myslím si, ja neviem. Ale tu už je aj on v topke 194 Flaufy. Ten nebol náhodou v topke Flaufy? Či čo? Čo sa s ním ide, aha. Všetci jak voľako to prestajú hrať. Tak kúkam, alebo ich nikto nechce zobrať do spolku. Útočíš, furt klikáš väžu, či nie? Už nie, jsem na S29. Aha. Tak sa pozri na toho Nightkillera, tam je to ako brutálne. 107 level. No jo. Udelsova je. Takových trapáčků, kde jsou vlastně? Aha, oni jsou druzí, tak nic. Hej, tak ale zase čo už no. Už je, tam sa nájde nejaký dospelý, No. ktorý to tam dotuje. Já stejně fandím nejvíc těm immortalizácím první. Tam je Itachi, že? No. Itachi, no. Prečítam člen. Idem najlepší, teda aj najväčší level. Je aj najlepší, je to biedna, takže v pohode. Ale jak tak kúkam, že ako ho aj podľa mňa ho volá, kto aj dobehne. Napríklad Questík, pán Kapoš. Ten Tež- nedoběhne, ten má horší No. štaty. No. Tak staty to má horšie. Ale o 4 levely je menší a tak uvidíme no. Ale no Itachi tiež není full epic.
Jo, já dneska dám tu 40, což je jakože nice. Aha. Jsem rád. Jsem ani nečekal, jsem postoupil o 2 levely teď. No čo, už ukončíme to video? Jo. Stejně OK. útok. To bude trošku dlhší video, to se ti bude renderovat zase. V pohodě za 10 minut to mám. Takže jo. Hledám. No. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě se podívejte na Fifův kanál, který bude v popisu videa. Taky natáčíš šejka nebo ještě něco? Malý šejka. Dobře, takže koho baví šejk, tak se podívejte. A doufám, že se vám to líbilo. Takže čus.